sviatočný podvečer, vážení priatelia. Vítame vás na dnešnom spomienkovom večere a ďakujeme vám, že ste prijali naše pozvanie a takto spolu s vami môžeme dodržiavať tradíciu divadelného predstavenia na Vianoce. A takto zájomne sa môžeme stretávať v tie najväčšie sviatky roka, sviatky pokoja, vzájomného porozumenia a pokory. Dnešný program nám otvorili naši mladí hudobníci, ktorí fungujú pod vedením pána Miroslava Chovanca. Dúfame, že dnešný program, ktorý je zozbieraný zo zvykov hubovských a gombášky, ktorí sa viažú k Vianociam, sa vám bude páčiť. A sú to všetko zvyky, ktoré zozbieral náš dlhoročný obecný kronikár, dnes už nebohý Karol Okál. Toto, respektíve podobné pásmo, ste mali možnosť vidieť pred niekoľkými rokmi, kedy ho uviedli žiaci našej základnej školy. Takže, vážené a milí diváci, prajeme vám peknú a príjemnú zábavu. Vám starším prajeme, aby ste si pri tomto predstavení obnovili svoje spomienky na mladosť a vám mladším, aby ste videli, ako slávili vianočné sviatky naši predkovia. Prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Ale skôr, ako začneme, chcem vás poprosiť, aby ste si vypli mobilné telefóny. Ďakujem pekne. Pekné vianočné odpoludne, vážení spoluobčania. Skôr, ako sa začítame do kroniky našej obce, ako už Beata povedala, ktorý donedávna viedol nebohý Karol Okál, dovolte mi pár historických faktov o našej obci. Prvá písomná zmienka je v darovacej listine, ktorú v roku 1425 vystavil kapitán Likavského hradu a dal Petrovi Stankovi zo Stankovian právo šoltýstva nad našou obcou. Za toto obdobie naša malá drevená dedinka zažila niekoľko pohromov. Bolo to niekoľko požiarov, povodní, azijská chrípka, infekčná choroba, tzv. Španielka, mor, rabovanie, prechod cisárskeho vojska, prvá a druhá svetová vojna. Vážení priatelia, napriek tomu sme tu a o 9 rokov budeme oslavovať 6. výročie našej krásnej obce. A takto si budeme môcť zaspomínať na časy ponuré, ale aj časy krásne a veselé našich predkov, našich rodákov. A teraz, vážení priatelia, dovolíte, podľa zápiskov Karola Okála, dovolte, aby som sa posunul trošičku ďalej. No, ale teraz už vianočným sviatkom. Zo zápisov Karola Okála obecnej kroniky vyberáme. Práve Vianoce a celé toto obdobie bolo najbohatšie na zvykoslovené prejavy, z ktorých sa niektoré ešte zachovali do dnes. Fantázia a tajúplnosť nášho ľudu najviac rezonovala práve v období od Lucie do troch kráľov. Tieto dni sa považovali za strik bonzy. Pravelo sa, od Lucie do Vianoc každá moc má svoju moc. Na Luciu a na dohviezdny deň takzvaný mohla prísť do domu ako prvá len osoba mužského pohľavia. Mám ten, že sa to stále ešte dodržiava aj dnes, tu na Gombáši. A tarčina nesmela v ten deň prísť ako prvá do domu. Neskoro večer a v noci zaháňali chlapci s loncami stridy, ktoré v tento deň chodili po domoch a maštaliach. Ten, kto chcel ísť a vidieť ich, musel ísť o polnoci na krížne cesty, sadnúť si na vlastnoručne vyrobený stolček a čakať, kým sa zjavia bosorky, stridy a ježibaby z celej dediny.
Na dverách domov a maštali robili kríž trojkrádovou kriedou a do zámku dverí maštale dávali cesta. Dievčatá, psúce na výdaj, si veštili budúceho manžela. Na listočky si napísali 12 mien a uložili portanier. Dievčatá, robíte to? Dievčatá sa zobralo 12. Každý deň jeden lístok spálili a na poslednom lístku, ktorú si otvorili na jeden deň, bolo napísané meno nastávajúce. Ľudia sa na tento zvon a vodaj nehnevali a brali to s pochopením. Tento deň chodili chlapci alebo mládenci vinšovať s oceľom. Ako som už spomenul, žena tento deň nesmela prísť ako prvá do domu, lebo by sa po celý rok nedarilo dobyť ani vidine. Thank you.
Štedrá večera sa bez oplátok nemohla zaobísť. Oplátky pekával pán učiteľ, ktorý obvykle býval aj organizátorom a organistom kostola. Peniaze za oplátky dali učiteľovi do obálky, zalepili ju a aj deťom, ktoré ich priniesli, dali peňažnú odmenu. Roznášali žiaci pána učiteľa a pred odovzdaním oplátok preznesli takýto inš. Kristus! Na veky, amen! Žovka, a či si len sama doma? Sama, ale počkajte, zabiehnem po rodičov. Židuj, otec, zima tvoja. No ale ste nás prekvapili. Mysleli sme, že prídete neskôršie. Ale dobre, že ste už tu. Vítajte v našom skromnom príbytku. No my sa posadajme a vyspúste. Tak, sadnime si, otec. Na památku narodená Krista Pána Spasiteľa prinášame vám kresťanskú pozdravená. Prajeme vám milosti, radosti, hojnosti, zvýšom a darmi, ktoré udeluje Ježiško malý. On je štedrý dárca pokoja, radosti, takisto ako dnes, tak aj vo večnosti. Pochválim Pán Ježiš Kristus. Tieto oplátky vám posiela aj pán učiteľ. Ó, ďakujeme, ďakujeme pekne. A či ste od nás začali? Hej, hej, od vás. Žovka, môže ponúkniť dievčatá sladkostami. Ponúknite sa. No, zoberte si dievčatá, opáčte, aké sme napiekli. No, chutí, chutí vám. Dobro. No, veď sa nehambite. Ako doma. Túto obalku dajte pánu učiteľovi. A... A to je pre vás. Ďakujeme. Zdravia, šťastia, vinšujeme. Aj my vám ďakujeme. Ďakujeme. A merkujte si tam dolu vrškom. No, oblátky máme. Štedrý deň môže začať. Juj, ako sa len teším. Tak. Dievčatá, kombaša, vedia, pekne koja to bolo. Nuž, oplátky dostali, môže prísť štedrý večer. Vianoce patrili podľa Karola Okála, ktorý spomína vždy medzi najkrajšie sviatky cirkevného roka. Ich príchod signalizoval už adventný čas, v ktorom bývali horáty, čiže svätá omša, ktorá začínala v robotné dni už o 6. hodine ráno. No aj si nám spomínate určite Viktorovos a neboli Štefán Vos slúžili. Chodiť na rotáty bol osobitný zážitok aj pre deti, najmä chlapcov. Bolo to ministrovanie, zvonenie, spev adventných piesní a po skončení svätej omše v prítmi poslala hymnický spev Anjel Pán. Nezabudnutelnosť na dobrú pohodu rorátov zvyšovalo aj brodenie v prvom napadnutom snehu. Na štedrý deň chodievali vinšovať po domoch aj pastieri. Výsadné postavenie mali pastieri oviec. Ak nestihli vinšovačky za jeden deň, pokračovali vo vinšovaní medzi sviatkami. Bača chodil vinšovať s Valachom a vinš prednášali spolu. No, ponáhľaj sa, aby nám Žovka pritom nepristihla. No a čože ho toto obzeráš? Koho ho zavesí to? Ale veď už ide, no. No, ja podaj nevidím stolček, keď to ťahnem. Jaj, veď tu je, aha. Ale daj pozor, aby si nespadol, ale to lámal sa tu. No. A, no. Jaj, trošku je chudobný. No tam, kde to? Ale
ale celkom pekný. No. No, ja ešte idem obrúzvimeli na stôl a také drobnosti tam dať. A ty tiež na čo priprav? Tak. No, ale no, prekvôli to nesi dala. A či nevieš, tam v kasničke, aj s pohárkami. Aj ty, Maťa. Ďakujeme, gazda. Vítajte. Ako si to ponáhrali? Na, gazda, veď tým celú debinu obehneme, sa aj smrchne. No. Jaj. Kuro, ideme. No, si posadajme, aby začnite. Vinčujem vám tieto sviatky, holi, aby vám dal zdravé, šťastné, pánov dobrý. Široko dožitá s menšími hriechami. S väčšou radosťou a s Božou milosťou. Na poli úrodu, vo dvore príchov, v dome lásku, svornosť a pomožnosť, aby sme sa takto krajších a spokojnejších rôčkov dočkáli. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na veky amen, na veky amen. No a hýbajte sa sem ku stolu. Tak vás počasnajem. No ale, na tý dalo toho snehu však? Na tý dalo. Človek, ja si furt povedal. Ale Jano, nerečni už toľko, radšej už konečne nalej do tých pohárikov. Jaj, veď sa celé leto dobre starali o tie naše obeče. Tak, tak, gazda. Zaslúžia si. A to za Lisa? Na tej paši. No už, gazda, ako ovce. Sem tam sa im nechcelo ani toho mlieka cvrknúť. A sem tam im musel kúčo pozahádať do požára. Nože bohúce! Ale chváľa Bohu, že tie naše nedostali krývačku. No, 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 no. A na zdravé. No. A každý deň som zabudol. No, vidíš, často zabudáš na voláku. Na zdravie. Na zdravé. Na zdravé. Na zdravé. Na zdravé. No. Tu už ja mám. Ale dobre obláko, Gergovi. Hádam si dajte aj kúpeť dojmo. No, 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 no. No, Jano, mne už nie je toho silné plachy. Tak, na zdravé. Na zdravé, na zdravé. A Merkovie si, ešte máte toho skúru. No, ďakujeme, gazdina, ďakujeme, gazdíčko. My už musíme ísť, lebo máme ešte toho krúzu. No. S Bohom sa máme. No, ďakujeme vám, chlapci. Veď už idú poženíci. A veru máš pravdu. Čo si opoviete, mali to ťažký životy naši predkovia. Na zdravé, na zdravie. Silné, silno, dušavé. Je to ťažké takto hovoriť. Aj pastieri rožno sadku chodevali vinšovať. Gazdine a gazdovi priniesli boženy. Boli to brezové prúty s priviazanou vetvičkou, tisu alebo jedličku. Vetvička symbolizovala zelenú trávu, čiže dobrú a šťavnatú pašu. Boženíky postavila gazdina do prúta izby, kde museli byť aj na štedrú večer. Po večeri ich zasunuli pod hradu povali maštak. Na jar sa s boženíkmi vyháňal dobytok na pašu. Po väčšine na holu perušin v ľubokňanskej dolu. Aj pastieri rožného státku vychovali spoločne. Za ako si ich naháňate s tými pastiermi to celé všetko? Jo, aj každá, keď my máme to ešte, poď. No poďte, poďte no, ďalej. Hýbajte sem. Ale počkajte ešte s vyšovačkou. Zavolám aj naše dieta. Nechaj, to počúva vidí. Žovka, Žovka, poď sem. Ja si idem sa. Ste ma volali, mamo? Jej, aký pekný stromček. Jaj, som rada, že sa ti páči, Žovka moja. No, chlapci, začnite. A vy spúšte. Vyšujeme vám tieto slávnosti narodenia Krista Pána, nie len na tento deň, ale aj na budúce roky, aby ste sa mohli s Kristom Pánom radovať a
a svätie pesničky prespevovať, ako ich prespevujú nebi svätý anjel. Sláva Bohu na výsosti a na zemi pokoj ľudom dobrej vôle. Pochválen, Pán Ježiš Kristus. No, chlapci, ukážte, nech si beriem z tých boženíkov také najsúdzejšie. No. Á, pekný, pekný. No, ešte jeden. Ešte. No, môže. No, môže byť. No, a ešte dobre, píte všetko dobre. No, tak si sa môžem. No, to bude taký najlepší. No, Žovka, poď, nech sa trošku vyobšíva. A my si tu naši komna, že si... A vedela po celý Boží rok. A veď to vás poslúcha. Ale veď ja viem. No, ja no aj teba trošku. Ale, píte! No, a vy čože starého chcete? Či vám aj, vám neleží. Lebo to praktizujeme a zachováva sa až do dnešných čias.
Ešte sa domáci nestačili ani poriadne na večera a už sa pokud do plotky ozývali koledy vianočných piesní. Najprv obyčajne chodili vinšovať a spievať cigáni, čo bývali v hore v posade na borci i v domoch po dedine. Spievali a recitovali si také svoje pesničky a vinše. Jaj, aj som sa napráskal. Tá ryba bola akurátna. Majta, Vyslav, prevedia polievka s húbami a s rajsom mi pochutila. Mamo, a mne aj o pekance chutili. Jaj, som potešená, že vám chutilo. Lebe to sa aj nakrútila, dačo okolo toho šparieta. A raz, dva je vo všetkom. Človek len vypeká, vyvára, vrúti sa a hned je po svárko. Žovka, môže mi pomôcť spratať taniere zo stola? Ale aj tak mám rada vánočné svárky. Aha, tu už asi cigáni. Cigáni prišli. No chodte, chodte, no. No čo? Zoberte si pre deti aj týchto jabolčov. Tu máte. Ďakujem. Dáme. Zoberte si. Ďakujem.
Ďakujeme vám za pekne líše. Kastičko, a toto v to filfáska by nebolo krompelčekov? Ale, ale pravda, že začne dáme, veco nám tohto roku dosť urobilo i no, no, tak, no tak príde po svérkoch a donese si aj, aj ten filfás. No. A to pohárčeko, dočo píde, to musí pohárčeko. Ja, Pep, nebu taký, veď sú svátky, len ich ponúkni. Svátky, nedáš. No, no tak. A dnes sa trochu zohrejú, veď je vonku taká betelica. No. Tak, no. Dajte si, no, dajte si pohárka, na zdravá. Nech vám padne na užitok. Tak. Veď ste nám pekne zamýšľovali. Ďakujeme vám. Na zdravé. Ďakujeme. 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 Mali úplne holé a na nohách mali obuté len remenné čižmičky.
Mládenci sa zasa hrdili za klobúkom zastrčeným voskovým perom, ktoré dostali od svojej milej. Po polnočnej omši na Božie narodenie bývala ráno už o 6. hodine tzv. Pastierska svätá omša. Pred omšou si spievali veriaci vianočné pesničky. Zavčas rána alebo hneď po polnočnej svätej omši chodili chlapi alebo aj ženy vinšovať s vodou blízkym susedom. Vodu si nabrali do šechtára zo studničky. Po vinši preliali vodu zo šechtára do dreveného šaflíka geletky, v ktorom bol na dne peniaz. Táto voda ostala v šaflíku počas celých vianočných sviatkov a pred raňajším umývaním si aspoň trocha v nej omočili ruku, po prípade tvár. Žovka! Žovka, môže mi doniesť ten šaflík na vodu, aby sme mali prichystanú, keď prídu vinšovníci. Tento, mamo? Pravda, že ten, veď nemáme druhý. Daj ho sem. No a krajčárna hodka. Jaj, tá moja hlava, veď už ani neviem, kde mi stojí. A tu je. Ale čo tu už vinšovníci s vodou? Vítajte, no, vítajte u vás. Prvé voda nech oheň, narodil sa Kristus Pán tento deň. Prvé voda nech oheň, narodil sa Kristus Pán tento deň. Prvé voda nech oheň, narodil sa Kristus Pán tento deň. Vyžujem vám tieto svätky hody, aby nám dal zdravé a právo dobrý. Menšími hriechami, svetšou radosťou a Božou milosťou, aby sme sa mohli s Kristom Pánom radovať a svätké pesničky prespevovať, čo svätí neprespevujú. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľudom dobrej Bože. Pochválený je Ježiš Kristus. Na veky, amen, na veky, amen. No chlapci, sem im na veky. Dajte vás vidieť. Aha, áno, a to stačí, to stačí. A hneď sa ideme aj kúpiť. Veru. Žovka, poď sa aj ty odlášť. Aby si bola pekná. A my poďte chlapci, sa idú. No, nebudeme vodu plývať. Na zdravé. Do zdravé. Dajme si to. Na zdravé. Tadada. A veď bonka zima, veľká. No, tak. Nebojš, tak ho máme moc pochodiť. No, nemže. Umro svete dní. No, ďakujeme, krása. Ďakujeme. Ajde sa s Bohom. Ajde sa s Bohom. Ajde sa bolo tiež koledovanie. Uskutočňovalo sa medzi sviatkami až do troch kráľov. Koledovať chodievali spolu dve dievčatá. V malom podhovastom košíčku mali sošku Panny Márie s Ježiškom alebo len sošku Ježiška. Košíček bol vystlaný vankušikmi alebo handričkami a okolo sošky boli poukladané sväté obrázky. Keď prišli do domu, odkryli košiček, zarecitovali alebo zaspievali. Strýka, strýko, a či ste doma? No, a kdeže by sme boli? Tu podobre sa môceme. Prišli sme s Ježiškom, môžeme? Ale pravda je, akože by nie. No či môžete, myslíte, no a tak spúste. Akože by to bolo bez toho Ježiška na Vánoce. Boli sme v Betleme tejto noci, v
Videli sme dieťa Božej moci, boli sme v Betleme tejto noci. Videli sme dieťa Božej moci, matka ho kolenba a Jozef mu spieva ku pomoci. Matka ho kolenba a Jozef mu spieva ku pomoci. Tá jeho matička je chudobná a v celom Betleme opustená. Tá jeho matička je chudobná a v celom Betleme opustená. Hospode nesmie byť maštali, musí byť matka biedna. Hospode nesmie byť maštali, musí byť matka biedna. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na hledia. Aký pekný Ježiško. Na, dievčatá, poďte sa ponúknuť našimi koláčmi. Opáčte, aké sa nám podarili tohto roku. No, akéže sú dobré, kutýva. Áno. Ďakujeme, pekne ste nám vyšovali. A zoberte si aj troška oješkov a tam hávam u Ježiškovi vámi osýpem. Tak, tak. Ďakujeme. No, aj my ďakujeme. Ďakujeme. S Bohom. S Pánom Bohom. Do kultúrneho dedičstva našej obce podľa spisov Karola Okála patrí aj chodenie s Betlehemom, ktoré dotváralo neopakovateľnú vianočnú atmosféru medzi Vianocami a Silvestrom. Bolo nemysliteľné, aby sa z dediny nenaučila aspoň jedna skupina chlapcov túto ľudovú hru. Betlehemcov bývalo 5. Aniel, Stacho, Fedor, Junák a Kubo. Aniel niesol pred sebou v obidvoch rukách Betlehem po väčšine drevený. V maštálke Betlehema boli figurky Ježiška v jasličkách, Panna Mária a svätý Jozef. Pri jasličkách boli aj bol a osol. Svätú rodinu často nahrádzal len vystrihnutý obrázok. Vonku pred maštálkou boli figurky pastierov a oviec. Figurky si povyrezávali z lipového dreva, alebo len z tenkých lipových doštičiek. Cez vojnu a najmä po vojne používali betlehemci kúpne skladacie papierové betlehemy. V rohu sa šľap mávali aj pokladničku na korunky. S Betlehemom chodievali z dom do domu po celej dedine, ba čo spomínam, ale to je už 55 rokov, aj ja osobne, aj do Ľubochne, ktorá až do roku 1951 patrila do našej obce Kombáš. Pastierského, ale pochodíme z rodu kráľovského.
a staručký otec Kubo. Už má mnoho rokov, veď nejeden on už vypil mliekalku. Mám rada staršieho, tako sa menuje. Radosť ho počúvať, keď sa však aj tu. Aj brata mladšieho, Juná dovoláme. Tak vie hajdúkovať, my už sa nedoláme. Kde sa toľko bavíš, môj brat Kupedore? Už ťa dávno hľadám tu po celom dvore. Preto som sa dneska neskôr vrátil domov, bo čo som ja zbadal, do mňa 300 hromov. No rozprávaj, bratku Fedore, čo si videl takého? Čistná, si tam videl braka nejakého? Vieš, ako som podojil, stál doma sa vaši. Odišiel som s nimi na polany zase. Zrazu čujem po doline silné hlasy. Mne od strachu hore dubkom stáli všetky vlasy. Vybehnem na skalu, hladím naše strany a tu ti zbadám ľudí, plnie karavány a vysajú náku. Nuž, čo je to jeho? Povedz nám, čo zvidel, čo skúsil takého? Nuž, a ja som si žádal, čím skoré byť s vámi, ale som sa zdržal heno za horami. Bol som tomu cestný, ukazoval čestu, pas som ich zaviedol až k samému mestu. Aj ty ste Davidev, tiež ten mu neznámy. Čo išiel do mesta našimi čestami? No ako bych nevidel, keď som tam bol s nimi. A som sa rozprával ako príbu s nimi. Ukáž nám si náčku, hora náčky. Kde je tu na česta, bo sme poblúdili. My sme z Nazaretu, rodom Kadlejci. My sme na rozkaz Tisára, sem všetci. Rádi by sme teda aj my prísť do mesta, kde ho popisujú, by sme prišli dneska. Už čože, synkové, čo sa zhovára? Čo za jakú vec tu vo spolok máte? Či sa zjunák doniesol na čo novieho, keď s takou pilnosťou počúvate jeho? Junák nám hovoril, že počul na česte, všaký si popis bude zajtra v meste. Tak je. Píšem rozkaz za cisára Dany. By mocnárstvo jeho hudbol popísať. Musíš však vlastníme, aby sme zaspali. O podených prácach na pokoji sedeli. Spí, bratku, v pokoji. To sa ty len sníva, alebo sa už kohut gránu ozýva. Ale kto by teraz spieval o pravej polnoci? Zlý duch ale do nás nemá žiadne moci. Keď som ten hlas počul, už som nespal vtedy. A ako si svetlo videl som na nebi. Ho, bratku, ja nejdem ani na krok k domu. Ani žiaden z vás vám nevedie k tomu. Stante hore, pastieri, o na vašom majeri narodil sa Mesiáš, ktorý spasí svet i vás. Či som nemal pravdu, môj bratku Fedore, že som v skutku počul spev na našom dvore? Veru, bratku môj, o na uši vlastne, počul som nebeské spevy vlastne. Pozrite, čul sa to veľmi pregnať, a keď si pôjde svetlo na žára, čo sa ma bojíte? Čo trápite seba? Hľa, veľkú radosť prinášam vám z neba. Bo sa vám narodil sveta vykupiteľ, od dávna čakaný, predrahý spasiteľ. Sem teda, synková, pristúpte len k nemu, učiňte poklon a vzdajte sa k nemu.
tisíckrát a vítam spasiteľu pravý, že si mi ty dobral ten môj život hlavy. Vítaj nám, Ježišku, od Boha poslaný. Ty si prišiel spred spasiť od Boha poslaný. A ja sa tiež teším nad príchodom tvojim, tebe sa odáva celým srdcom svojim. Ľudská eternita, Ježišku premýdne. Ty si občerstvenie lesnutej mesiny. Mesiačík vysoko ešte stojí, ľudstva spočíva na pokoji. Len my sa berieme v tej radosti, ktorú nám zvestoval duch z výsosti. Len my sa berieme v tej radosti, ktorú nám zvestoval duch z výsosti. Plesajte, Boh prišiel už spasiteľ, odhala čakaný vykúpiteľ. Vstávajte, národy, poďte s nami, chválu zdať Ježišku za jaslami. Vstávajte, národy, poďte s nami, chválu zdať Ježišku za jaslami. Ja, Fedor, smyšný pachovník, ja ti obetujem takú jaderničku, čo ho sama vyskočí na pavličku. Vezmi si a chrys. A ja, tako, smyšný pachovník, ja ti obetujem takú klobásu, čo sa štyrávala si do neho pášu. Na, vezmi si a chrys. A ja, ináč, svižný pacholík, ti obetujem to ako jablčko, ako pani Márielničko. Vezmi si a hej si. Ježiško, ja aj Kubo, ja ti obetujem vodotu syra, aby ta s ním povala tvoja maternila. Vezmi si a hej si. A ty si chcel, tam ti aj plný širák dobrých slivák, aby si nepovedal, že som starý všivák. Yeah.
naši predkovia boli štedrejší, mali väčšie kolbasy. Sme videli. Sviatočná, vianočná nálada sa na dedinách udržiavala až do troch kráľov. Osobitné miesto vo zvyklostiach mal posledný deň roka Silvester. I vtedy si ľudia vzájomne vinšovali do nového roka všetko najlepšie a hlavne dobré zdravie a Božie požehnanie. Tento deň bývala vždy v preplnenom kostole okolo 5. pobožnosti. Poďakovanie starému roku. Po príchode domov bývala spoločná večera. Zvyklosti boli podobné ako na štedrý večer. Hlavný rozdiel bol v tom, že na večeru už nebola pôstna ryba, ale chutná domáca klobáska. I v tento deň chodili popod oblohy spievať deti, ale aj dospelí. Mládenci chodívali spievať obyčajne so sláčikovou hudbou alebo s harmonikou. Pod oknami spievali vždy ako prvú pieseň Nový rok nám zasa prišiel, už a potom pridávali ďalšie, prevažne žartovné piesne. Tie zaspievali, ak mali v dome dievku alebo mládenca, súcich na vydaja ženenie, staršieho človeka, alebo ak im nedávali výslužku. Yeah.
No, poďme ich ponúknuť. No, poďme. Tak sme sa zapotrúvali, že si aj za chvíľku osadnáte. Dáte, ponúknite sa týmto sladkým. Tak ja je to jedná. A nie, že nás budete pôjde vyberú sláč, ale nebojte sa. Nepribližujte sa ku mne.
približujme, približujte sa ku mne. Gazdinka, by gazdičku, gazdinka, by gazdičku, udelte nám, udelte nám pogrošičku, udelte nám, udelte nám pogrošičku. A keď nám ho udelíte, a keď nám ho udelíte, vy chudobný, vy chudobný nebudete, vy chudobný, vy chudobný nebudete. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na veky, amen. Na veky, amen. Ako ste nám pekne zaspievali, veľmi sa mi to páčilo. Tak, veru, tu máte klapci aj nejaký drož. Aj tebe. No. Ďakujeme vám, chlapci, za tieto krásne ríše. Na, príďte aj na rok. Ďakujeme, ďakujem Pánu Bohu, s Pánu Bohu. Nuž, vážení priatelia, a to je na dnes z našej obecnej kroniky všetko. No, to predsa mi nedá a ešte by som chcel pripomenúť jedno obdobie našej histórii. Pred polstoročím u nás existovalo jedno výnimočné teleso, hudobno-spevácky súbor Liptov, 120 členy pod dirigentskou nadkoľkou dirigenta Salesiána Štefana Olosa. Aj tento súbor obohacoval náboženské obrady, koledy z dom do domu a nechal pre našu obec nespočetne mnoho krásnych vianočných pesniček a koliet. Preto, ak dovolíte, na záver spolu s vami by sme si jednu z nich chceli zaspievať a takto uzatvoriť naše vianočné spomínanie.